uvidíme, ako sa to bude stupňovať a dúfam, že naši teda vyhrajú. Tak pani riaditeľka, keby vyhrala, by bolo dobre. Najlepšie je zdeptať súpera a najlepšie zdeptanie súpera je to, keď sa rozpráva so svojím kolegom alebo dáva šupy zo zadu. Či to mám veľmi rád, tak som rád, atmosféra je skvelá. Síce dostali ste na 0. Potvrdzujem rozhodnutie výkonnej riaditeľky, že Rádio Fajn nemohlo zvíťaziť, pretože chcelo dopriať svojim poslucháčom všetky tie skvelé ceny.